Pekný deň, milí priatelia. Momentálne sa nachádzam v Malých Karpatoch, kde náš klient poškodil auto v lese, tak mu ho ťaháme. No a týmto našim produktom Slovensko za 70 € náš klient už nič nedopláca a ušetril cez 400 €. Informácia, táto dodávka nám teraz došla z Belgicka, kde ju dávame na druhý vozík a ide smer do Košíc. To znamená, že sme to preložili. Tento náš klient má produkt Európa 1, kde v rámci kilometrov a nákladov sme mu ušetrili cez 3000 €. No a keby nemal tento náš produkt, tak by zaplatil nejakých 650 €. No a ťaháme to do Trnavy, takže klientka našim produktom ušetrila na 6220 €. Takže takto sa nejako